ako to vyzeralo? Asi no, na tom mole hádam, alebo čo. Od somarín až po dôležité veci. Siri su. Confite? Alles. 3 euro, sì. Buonasera. Buonasera. Dnes som sa dostal s kamerou na pláž, akurát fúka vietor, nádherné vlny. Ľudia hovoria, že toto je ono, toto je more. Včera bola úplná tíž. Podľa slnečníkov vidieť, že už je po sezóne to zbalené. Dívali sme sa na jednotlivé hotely, domy. Každý je inakší. Je sa na čo dívať. Orientačné body sú tieto vežiaky. Pláž číslo 15. A za tým lesíkom máme hotel. Takže zhruba 3 minúty a sme doma. A tu sa už opalujeme na pláži. Za nami sú slnečníky, ktoré sa musia platiť 8 až 12 eur na jeden deň.
sedačka, eventuálne lehátko, slnečník. A je zakázané v tejto zóne, kde sme si doniesť vlastný slnečník, takže ležíme na dekách, krokáme blahom. Každá pláž má svojich záchranárov, má svoje zástavy. Ak je červená zástava, tak ako je dneska, je zakázané kúpanie, alebo teda na vlastnú zodpovednosť. Inak je tam zástava Talianskej republiky a vtedy je všetko v poriadku. Napriek tomu, že sú vlny, ľudia sa aj kúpu. Teraz nevidno, ako ďaleko je do mora Pličina, ale veľmi, veľmi ďaleko sa dá ísť. Takže aj neplavci si môžu prísť na svoje. Je možnosť na pláži aj thajskej masáže, keď tieto dámy nevyzerajú, že by boli rovno z Thajska. Možno je to mimo sezóny, ale taká masáž stojí 5 eur. A nevieme, ako by to dopadlo, keby sme sa nehali masírovať. Uvidíme, čo nám prinesie budúcnosť. Nachádzame sa v prvej tretine pláži. Tomu totiž hovoria mušla, videli sme to na začiatku. Reportáže z pláži. Vidno, že ľudí už pomenej na plážach, dážniky sú spustené. Červená zástava hovorí o tom, že sa nekúpe. Cez cestu sa nachádza zdravotné stredisko Prvá pomoc a za ňou je vlastne ten kostol, ktorý sme videli predtým. A je to, dá sa povedať, stred pešej zóny. Popri plážach je takáto piniová aleja pozdĺž celej obývanej pláže. Každá pláž je označená svojím číslom a má takýto domček s kabinkami a prezliekanie. Sprchou záchodňou. Teraz sa nachádzame na pláži 4-5. Terasa Mare, ktorý terajší tiež nazývajú mušľou.
vyzerá ako mladšia časť promenády, ale zdajú sa byť aj staršie hotely alebo staršie budovy, o ktorých nevieme, čo konkrétne je. Toto je prakticky na konci či na začiatku plážového komplexu a mojím zaujímavým prekvapením bola táto tabuľa. Hostia sa tu môžu napapať z pekných misiek. Ideme pozrieť na koniec sveta. Toto miesto sa volá Punta Faro. Je to vlastne začiatok prístavu, kde tu ešte sa nachádzajú kúpajúci. Na moste, na mole je zakázaný vstup a tu v diaľke už vidíme stožiare lodí. Je vidieť miesto, kde nám bolo povedané, že je vlastne terst. Pozadu na obzore bude také kvopky, neviem, či to bude vidieť v kamere. Ale sú to lode čakajúce na mori. Zrejme na vstup do prístavu. A trošku južnejšie je Istria, ale je zlé počasie, tak to nevidno.